Vieš, čo je najsmutnejšie? Že väčšina ľudí prežije svoj život v práci, ktorú neznášajú, v meste, ktoré ich nenapĺňa a so snom, ktorý nikdy neskúsia naplniť. Prečo je to tak? Tu sú 3 dôvody, prečo ľudia neurobia ten prvý krok. Prvý dôvod? Strach. Nie ten hlasný, kriklavý strach, ale ten tichý, čo ti v noci šepká: a čo ak to nezvládneš? Strach zo zlyhania paralyzuje. A tak radšej neurobíš nič, ako by si mal padnúť. Druhý dôvod je pohodlie. Aj keď si nespokojný, poznáš to. A známe zlo je často príjemnejšie ako neznáma výzva. Veď na čo meniť niečo, čo aspoň nejako funguje? Aj keď len na oko. Tretí dôvod? Nedostatok viery. V seba. V to, že na to máš. Ľudia čakajú, kým sa budú cítiť pripravení. Ale pravda je taká: nikdy nebudeš úplne pripravený. Musíš vykročiť skôr, ako si istý. Takže, čo ťa drží späť? A čo by sa stalo, keby si to predsa len skúsil? Ak ťa toto zasiahlo, daj follow. Pretože ak to nespravíš teraz, tento profil možno už nikdy neuvidíš. A to by bola škoda.